Zdravím fanúšikov vodka o 2 ráno, dneska si ukážeme nemecký tank 9. úrovne E50. Tento tank je zo strednej línie nemeckých tankov hornej varianty. Tento tank disponuje 105 mm delom s priebojnosťou 220, 270 a 65 mm. Poškodenie dokáže dať 390 až 480 AP. APCR alebo Gold, ináč povedané, dokáže dať poškodenie 390 až 500. Hečko dokáže dať nejakých 200-250. Dneska si ukážeme bitku s kolegami Vyžierkami a s kolegom Kokotom Poliakom. Takisto si ukážeme zároveň aj Kokota nepriateľa s IS-4, ktorý nebude vedieť, čo robí. Tento tank má pancier 150, 80, 80 mm, väža má 185, 80, 80 mm. Sportovné doplnky tu mám hydraulický nabíjak pre stredné ráže, ventiláciu, pohon dela. Keďže som tento tank skúmal, takže malé doplnky, štandard, malá oprava, malá lekárnička, malý hasiaci. Ako môžete sa mi vidieť, dostal som ranu od ST1, to isté dostal aj on, hajzel jeden vysraný. Opravil som si motor z toho dôvodu, že Nemci strašne trpia na motor, preto radím dávať si veľký pozor. Požiadal som samozrejme o pomoc nejakého kolegu. Prišla IS-3, tam stála ako somár, neuhlovala, neviem prečo, dostal čistý zásah. Tu prišla IS-4, dostala tiež čistý zásah. Prišiel mi na pomoc kolega VK4502B, buď to bol Poliak, alebo totálny idiot, lebo nechal sa zabiť do pár sekúnd. Čo sa týka tohoto tanku, ja by som mu dal prezývku Dravý malý parchant. Ako vidíte, zomrel mi kolega, čiže znova som požiadal o pomoc. Čo nevedieť, mi príde na pomoc Foch 155, keďže IS-4 má pancier korby 250 a ja som mal 220 priebojnosť, rozhodol som sa ísť na goldy, keď som nemienil. IS-4 radím strieľať do tej čiernej plôžky na samom spodku, tam má predvodovku a preraziť to až do motora dozadu. Samozrejme poškodil mi periskop ako klasický. Čo sa týka hrania s týmto tankom sa hrá dobre, ako vidíte, zase dostala je 4 zásah, zase išiel predkom ako somár, čo už narobiť s takými, dostal ďalší zásah. Potom prišiel Foch 155, pomohol mi doraziť IS-4, to urobil teraz. Ja som sa rozhodol, že vylezem a troška zautočím. Vybehol som von a samozrejme duplikát alebo nepriateľ E50, vedľa neho bol kolega E75. Ten z toho E50 buď to bol totálny somár alebo čistý Poliak, ale nevedel asi ako uhlovať s E50, bohužiaľ ja som mal tú smolu, že tam bol ešte jeden. E75 čistý idiot, ukázal mi blok, 80 mm pancier, tak prečo si nie 220 vystreliť doňho, čo je ako malina. Tento, ako vidíte, vyžrali mi kill, keď som si ho chcel podať.
tejto bitke dosť veľký bordel urobia zásobníky, ale ja som sa tiež nenechal zahambiť, uvidíte to v popiskoch a medailách. Samozrejme, čo sa týka hrania s týmto tankom, sa hrá dosť srandovne. Ako môžete vidieť, proti mne bol Jak Panther 2, dostal čistý zásah, lebo nekmital sa. Samozrejme ja som vykúpol a zložil som ho, Jack Malina. Rozhodol som sa ísť dopredu, že si niekoho trafím. Samozrejme, keďže som mal málo HPčok, radšej som išiel opatrnejšie. Ako vidíte, tam je nepriateľ, ktorého mi vyžerú, keď som ho chcel pôvodne trafiť. Bohužiaľ som nemal tú príležitosť. Za chvíľku sa vzadu objaví nepriateľ, to je tamten. Dostane odo mňa jeden zásah a keď som mal tú možnosť ho vlastne zložiť, tak mi ho niekto vyžere, čo ma dosť nasralo. Verím, že si užijete zábavu, prajem pekný deň a vychutnajte si to. Dopo.